Rastite jari neboh zna jak możliwości finansować jarnju šatvu, krediti drahi, a na subvenciji muša pričekać. Kto nie możliwości zadlužiće, muši bar zredukować ukladanja. U najhoršej situaciji toti, co nie mają mocno za drugu, która by im mogla umožljivić kredit u robi. Keres Turci nie u tej kategoriji. Na raspolaganju im dva za drugi, ktorí potrebujú. Budem šat cviklu, slunečniku, kukurici, žita mám isto dosť pošato i soji, takže všetko pokus budem šat. Zmenšali ste dácu odnošenie na prošli rok? Zmenšal som, kukurici som takú zmenšal, takú slunečniku, soji dosť i to, i cvikli isto dosť budem. Zato, že dosť dobrá cena, no obecaju 5 dinari, takže oni vyšli zo scénu, a jak to zvalo kukurica na rok, kto zna keľ počím budze i slunečnik i soja, kto to zna, jak to dalej bude. Povrchnosti pod kukuricu vypatra budú kus redukovaní, ale neveľo, bo je zážljem najsigurnejša za čuvanie. Polja pod cviklu budú kus vekšani, bo dáva sigurný zarobok, ale ju nemôže pestovať každé, len dobre porichtani. Jak poprehodza, uvidíš na koncu roka. Fachowci predvedzujú úspešný rok, co się urožaju dotyka, ale kto nie uloži dosť, nehodzen veľa občakovať.